Deti, rozprávka už letí. Rýchlo do kúpeľne umyť zuby. Rýchlejšie, aby sme stihli rozprávku. Deti, počkám vás hore, ponáhľajte sa. Už tam budeme. Šup do postele a začíname novú rozprávku. Kde bolo, tam bolo. Deti, ponáhľajme sa, aby sme stihli autobus. Už ideme rýchlo, rýchlo. Utekajme, utekajme. Myslím, že už ho počujem. Už prichádza. Ja idem dopredu. No bež, Julinka. Ty dopredu, Tomik, ty, ak si prosíš, dozadu a my ideme do stredu. Ja sa tak teším. Julinka už jednu. Rýchlo, Tomik, naskakuj, aby sme stihli. A už iba my dvaja, maminka. Otvoríme dvierka a naskakujeme. Môžeme ísť. Ideme, deti, na výstavu aut, formul a ešte aj s jedným prekvapením. Pozrite, deti, prichádza veľký kamión a asi ide pre autíčka. Áno, mal som pravdu, ide nakladať autíčka a bude ich viesť na výstavu. Mal som pravdu, už naklada auta. Prvé ide modré, druhé ide zelené a za nimi idú žlté a červené. Červené a za nimi žlté. A už odchádza a vezie ich na výstavu. Deti, počujete? Veď to sú formule. Nebudú to náhodou naše baby formule? A prichádzajú ujovia, dajme pozor. Pozrite, to sú ujovia technici, asi príde formula na výmenu kolies. Už prichádza formula, niekde ju už počujem. Ujovia sú už pripravení. Formulu už niekde počujem. Už prichádza asi. Áno, už tu bude. Deti, pozeráme. A už je tu. Výmena kolies. A idem ďalej. Počujem ďalšiu, bude prichádzať ďalšia formulka. Pozeráme, kde je, kde môže byť. Ujov sú tu už pripravení, kľúče, vrtačky. A už prichádza. A už tu bude, deti, pozerajte, je tu. Vrtačka, kolesa a idem preč. Pozrite, autíčka idú ešte hore na garáž skontrolovať zo strechy. Druhé autíčko. A pozrieme sa, ako sa spustia dole. Jedno. A druhé. Čo to počujem, deti? To bude pristávať asi náš kamarát Krtko na vrtuľníku. Áno, mám pravdu a pristáva priamo na garáž. Wow, takže aj on bude na výstave. Ahoj, Krtko.
prichádzajú autíčka ešte do garáže na poslednú prehliadku a samozrejme do autoumývárne vchádza zelený a prichádza do garáže ešte modrý. Ujovia mu otvoria, aby ho ešte zoservisovali a budú pripravení na výstavu. Rýchlo, rýchlo, deti, tu sa bude konať tá výstava. Pozor na schody. Ideme, tatík. No rýchlo, rýchlo, aby sme to stihli. Už počujem prichádzať kamión a vezie autička na výstavu. Pekne dopredu, aby ste videli. No kde sú toľko? Už vydržte, už asi prichádzajú. Áno, mal som pravdu, už prichádza kamión a vezie autička na výstavu. Pozrite, deti, otočil sa a bude ich dávať tu na tú výstavnú tabuľu. A už idú. Prvé. Druhé. Tretie. A posledné, štvrté zelené. A kamión odchádza. To sú krásne farebné autíčka. A pozrite na tie svetielka. Myslím, že prichádzajú baby formule. Baby formule, myslíš, že idú? Veru, máš pravdu, počujem aj ja niečo. Už je tu jedna. Už sú tu. To sú ale zlaté baby formulky. Deti, a počul som, že tu budú mať aj nejaké auta, ktoré sa vedia meniť na robota. Nejaký Transformers alebo niečo také. Pripravte sa, deti, za chvíľku začne predstavenie. Wow, deti, pozrite, ako dokáže tancovať. To je superské auto. Wow. Paráda, to je jak formula. Tatík, pozri, niečo idú chystať. Niečo idú chystať? No to som zvedavý, že čo? Pozri, niečo aj červený plášť. Áno, ujovia už ho ťahajú. Ťahajú a ťahajú. Až im nakoniec bude musieť prísť pomoc. Krtko na helikoptéri, ja už ho počujem. Pozerajte, deti, už ide. Zoberie plachtu. Dvihne ju hore, aby mohli zakryť auto, ktoré tu bude vystavené. Áno, budeme čakať, čo sa tam ukrýva za auto. Detičky, my vám prezradíme, čo tu je za auto. To je autorobot. Transformers, veľmi starý kúsok, veľmi vzácny kúsok, nedotýkať sa, len pozerajte. A hlavne sa ho nebojte. Prichádza Krtko a zoberie plachtu a odkrýva. Wow. Tatík, to není možné. Čo nie je možné, Julinka? No, že sa tak premení na robota. Spraví to ešte raz? No ja neviem, možno áno, musíme chvíľu asi počkať. Wow,
Wow. Wow, Julinka, pozri, aké má ruky a akú veľkú hlavu a tie svetlá. To bola ale krásna dneska výstava aut. Nádherná, to sme si tu užili. Na budúce prídeme zas, dobre? Áno. Julinka, v meste sú roboty. Fakt? Tátik. Áno, tu som dole. Ja budem prvá. Počkaj na mňa, Julinka. Nechytíš. Tátik, čo robíš? Ale staviam si pyramídu z kvetov. Pyramídu? Áno, pyramídu z kvetov. Ak si prosíte, môžete mi pomôcť. Ale v meste sú roboti. Roboti? Tiež som videl nejaký plagát, ale najskôr poďme postaviť rýchlo tú pyramídu. Pomôžte mi, prosím. Takže začnem ja. Tomík, môžeš dať druhý kvietok. Julinka môže dať tretí kvietok. Tomík štvrtý kvietok. Ja dám piatý kvietok. Nie, že nám to spadne. Tomík môže dať šiestý kvietok. To je ale vysoko. Julinka 7 kvietok. Máme to hotové. A môžeme ísť do mesta na robotov. Tak ponáhľajte sa, deti, aby sme stihli autobus do mesta. Šup, šup. Myslím, že už počujem prichádzať autobus. Dajte pozor, deti. Nech sa páči nastupovať. A odchádzame. Tak zamávame, ďakujeme za odvoz a pokračujeme ďalej, deti. Počujete, deti, to sú tie autá. Tatík, čo bude v tejto garáži? Tu je napísané, deti, že v tejto garáži uvidíme robota. A dokonca je tu napísané, že spraví všetko, čo mu povieme. No to som na to zvedavý. Len je napísané, že musíme zavolať na robota, aby sa tu objavil. Robot! Wow! Wow, pozrite na toho robota, ten je ale veľký. A červený. Tak si, deti, vymyslite, čo by tento robot mohol spraviť. Postav garáž. Pozrite, už začína stavať garáž. Pozri, už stáva. Ten ale rýchlo stáva. Pozrite, to je rýchlosť. Pozrite, ide vás, deti, pozdraviť. Robot, otoč sa. Pozrite, má tam vypínač, ktorý keď tlačíme, tak mu zasvieti na brúšku. Vyskúšame. Tak vyskúšame zasvietiť. Ó, pozrite, deti, už na vás bliká. Pekne pozdravte robota a pôjdeme sa pozrieť na ďalšieho. Ahoj, robot. Deti, tento robot zase sa vie postaviť a zdvihnúť kocku na hlave. Tak, robot, dokáž to. Dáme mu kocku na hlavu, už je tam a som zvedavý, či to dokáže. Pripraviť sa, pozor, môžeš, robot. Wow, dokázal to, deti, pozrite, a zase sa daj dole. Ešte raz. A dole. A teraz, deti, uvidíte tancujúceho robota. Pozrite. A presúvame sa do poslednej modrej garáže. V tejto garáži, milé deti, je napísané, že môžeme prikázať týmto autíčkam, aby spravili pyramídu. Tak ako u nás doma kvetinovú pyramídu. Takže pripraviť sa, pozor,
teraz. A podarilo sa, zatlieskame a môžeme ísť zase na autobus domov. Milé deti, prichádza detský vláčik. Zľavo. Dnes tu je nejaký rušný deň. Pozor, prichádza autíčko a vzadu je Pepa Tom. Ahoj, Pepa. Ahoj, ahoj, Pepa. Vo vláčiku môžete vidieť rušňovodičaja, tetu Uja, tetu Veveričku Uja, chlapca, babetko a Milu. Kam sa to všetci tak ponáhľajú? Pepa Tom na autíčku, tam vláčik. Kde to všetci idú? Čo je dneska nejaká výstava vláčikov? Mali sme pravdu. Aj Pepa hovorí, že dnes je výstava vláčikov v meste. To, aby sme sa ponáhľali. A to je nádhera. Veď to je výstava vláčikov. No to si dneska poobzeráme. Nie, że poczytasz. Tak ako zavoláme prasiatka, aby išli von? No tak zapískaj. No, ja neviem pískať, veď zapískaj ty. Ani ja neviem pískať. Pozri,
tam je myš. Zavolaj myš a ona zapíska. Myška, pomôž nám. Skús zapískať, aby prasiatka vyšli von na ihrisko. Skús ešte raz. O, pozrite, Pepa a Tom. Pepa, Tom, poďte von, pôjdeme na ihrisko. Len bežte, detičky. Pozrite, už vidím, idú kamaráti ku nám hrať sa na ihrisko. Vidím Levíka, Sloníka, Veveričku, Mička ide, Pepa, aj Tom, hurá! Len sa pekne húb, Macko, už idú ku nám kamaráti. No to je paráda, koľko detí nás tu je, to sa môžeme spolu hrať. Macko, ty sa dohúb, aby mohla ísť Veverička, napríklad na húpačku. Ahoj, Macko, mohla by som sa pohúpať, prosím, dovolíš mi, iba na chvíľočku. Brum, samozrejme, Veverička, keď tak pekne prosíš, určite sa môžeme vystriedať. No, počuli ste to všetci, ako Veverička krásne poprosila. No, šup, vystriedajte sa a ja vás pohúpem. Hurá, to je zábava, ďakujem ti, Macko, ešte sa trošku pohúpem. Juhu! A čo ideme robiť my, Tom? Mohol by si vyliezť hore na vláčik a akože budeš rušňovodičom, čo si na to? Pozrite, Tom je vo vláčiku, to je zábava, mohli by ste ho niekto odfotiť, nech má peknú spomienku na ihrisko. Poďte sem, ideme stavať žirafu. No, Levík, ale ako sa taká žirafa stavia, vieš? Samozrejme, že viem. Najskôr si pripravíme základ. No, a na ten základ potom budeme stavať ďalšie kocky, ďalšiu kocku, ďalšiu a krk, až nakoniec hlavičku. Poďme na to. Sloník, keď si tam, začni stavať. Takže mám prvú kocku, prasiatko, poďme dať druhú kocku. Už som tu, už dávam, pozerajte. A už mám druhú kocku. Veverička, poď postaviť ďalšiu kocku. Už idem. Už mám ďalšiu kocku. Tom, teraz poď ty dať krk, no poď. Áno, správne. A kto dá hlavičku? Hlavičku budeme musieť dať asi všetci naraz. To je obrovská. Tak sa pripravte. Keď poviem 3, tak hlavičku dáme hore. Raz, 2. Počkaj. Koľko? Na 3 hovorím. Tak ešte raz. Raz, a 2, a 3. Hop. Hurá, žirafa má hlavičku. Máme novú kamarátku na ihrisku a môžeme sa hrať na preliesky. Ako prvý si na ňu sadol Macko. Pozrite, aký krásny výhľad mám na celú prírodu a lúky. Vidím až za les. Veru, máš pravdu. Je to veľmi vysoko. Pozrite, Pepa na jednej nohe. Áno, braček, mal si pravdu. Vidím na lúky aj za les. A je tam krásny les, na ktorom by sme mohli hrať ďalšiu hru. Tak poďme tam. Mamička, sestrička, pozrite sa, my sme na závodoch. Závodné auta budú, len kde je Pepa a Tom? Tatík, počuješ tie zvuky? To sú športové autá. Áno, deti, ideme sa rýchlo na ne pozerať. Pozrite, deti. Mamička, pozri, už závodia. Modrý a žltý.
ideme sa pozrieť na druhú zákrutu. Pozri, a už idú, žltý vyhráva. Pozri. Deti, len opatrne, nie blízko dráhy. Mamička, pozri, je modrý a žltý. Ako idú rýchlo a svietia svetlo. Pozri. Opatrne, deti, nie moc blízko. Opatrne, Pepa. Opatrne, Tom. Pozrite, ako idú okolo vás. To ste tam až hore. No. Deti, poďte aj vy sem. Rýchlo. Mamička, pozri. Žltý a modrý. Ako idú rýchlo. Pozri. Závodia. Wow, žltý, modrý. Len opatrne, deti. Ja som z toho odpadol. Teraz idem ja. Pepo, Tom, Pepa, rýchlo preč z tej dráhy, už idú auta. Rýchlo, už idú auta. Rýchlo z auta, rýchlo z dráhy preč, Tom. A ešte, že som ťa dal z tej dráhy preč. Mamička, videl som, že Tom bol na dráhe a tatík ho zachránil a dal ho preč. Pozrite, ale to sú závody. Mamička, pozri. Krásne idú autíčka. Čo jeden, čo druhý. Žltý, modrý. Tak, poďme pozrieť ostatných a pôjdeme za chvíľočku domov.